Výmenené životy. V hlavných úlohách v slovenskom znení Marek Ťapák, Lenka Košická, Vanda Ružičková, Martin Zatovič, Jan Tréger, Michaela Medvecová, Marta Potančoková, Dušan Sabo, Danica Jurčová, Miroslava Belancová, Michal Domonkoš, Miroslava Drínová a ďalší. Ten účtovník Orhan ti už volal? Nevolal. Mal mi volať? Áno, vieš, zabudli tu niekoľko faktúr. Zajtra musia byť v účtárni. Počkaj, dám ti ich, pošli ich do účtárne, ty... Otec, nevstávaj si ako dieťa. Dobre, synak, dobre, ďakujem. Hidajet! Prosím, pán Burhan. Priateľu, prines mi tie faktúry z môjho stola. Hneď to bude. Otec, nesmieš chodiť. Nestačí, že chodí po dome. Dnes bol dokonca aj vonku. Čože? Bol si vonku? S touto nohou? Na obed odišiel a vrátil sa pred chvíľou, Denis. Taká je pravda. Inži, olúb tie pomaranče a potom ich donies. Jasné, jasné, aby som bola ticho. Synak, nepočúvaj ju. 5 minút som bol na čerstvom vzduchu. Otec, doktor povedal, že máš byť 2 týždne doma. Musel som vybaviť jednu malú záležitosť. Otec, to je úplne jedno. Povedz a vybavím to, dobre? Dobre, synak. Nech sa páči, pán Burhan. Tak dobre, teraz je to už na tebe. Dobre. Nepláč, miláčik. Mami, odkedy si odišla, nedokázala som Demira utíšiť. Čo sa stalo? Vôbec nič. Mami, vidím to na tebe. Čo sa stalo? Naozaj ti je dobre? Dobre, dobre. Je koniec, Jansu. To je všetko. Aký koniec? Čo to hovoríš? Nestraž ma, prosím. Skončila som s Harunom. To je celé. To vážne? Vážne. Povedal, že Alas nie je jeho syn. Čo to znamená? On mi neverí. Myslí si, že je to Džihanov syn. On ti neverí. Postavila si sa pred Ozana. Postavila si sa pred otca. Všetkým si to povedala. Ako to, že on ti neverí? Vidíš... Neveril mi a dal urobiť testy. Dal urobiť testy DNA. Dal urobiť testy? Mhm. A aj tak stále tvrdí, že to dieťa nie je jeho? Podľa týchto testov to dieťa nie je Harunovo. Čo? Mami... Jansu, prosím ťa, nepozeraj sa tak. S tvojim mocom som nič nemala. Je to Harunov syn. Harun dal urobiť testy z tohto. A kde to zobral? Neviem, asi mi to zobral z tašky. A koho to je? Ašmed Džanov. Koho iného by bol? Asi som si ho dala do tašky, lebo som si myslela, že je Alazov a on mi ho z tašky zobral. Mami, a povedala si mu, že Cumlík nepatrí Demirovi? Nepovedala, Jansu, pretože nebol v stave, aby ma vypočul. Pozeral sa na mňa s takým pohrdaním,
S takým strašným odporom. Ja som nemohla povedať nič. Niečo sa vo mne zlomilo. Rozmýšľala som, ako som mohla milovať človeka, ktorý mi takto strašne nedôveruje. Mamička, toto nehovor. Už je to jedno. Dajte urobiť nové testy. Povedz mu, nech ich dá urobiť znovu. Alebo nech ti dá kefku a dáme ich urobiť my dve. Jansu, myslíš, že to urobím? Jasné, že neurobím. Tomu mám dokazovať, že Demir je naozaj jeho syn? Neurobím to. Mami, nebuď tvrdohlavá. Pravda je len jedna a ty mu ju musíš dokázať. Už nie je dôležité, čo je pravda. Rozumieš, miláčik? Nie je to dôležité. Mami, všetko sa obrátilo proti tebe. Naozaj sa o teba bojím. Nie, nie, miláčik. O mňa sa neboj, dostanem sa z toho. Ty sa netráp. Bojím sa len o teba. Azal a ty ste ostali kvôli mne bez otca. Ozan sa dal chytiť do džandaninej pasce. Teba som dotiahla až sem, ani nevieš, ako ma to mrzí. Prišla som sem, lebo som chcela. Táto téma je uzavretá. Dobre? A ešte čo mám robiť? Rodina sa mi úplne rozpadla, je rozbitá. Ozan, Jansu, Hazal, ty si psychologička, povedz, čo mám robiť? Môžeš ísť so mnou von? Mhm. Môžeš ísť so mnou von? Von? Mhm. A ja ti poviem, čo máš robiť. Dobre. Gian. Pozri sa na oblohu. Hviezdy. Nekonečný svet a obrovitánsky vesmír. Áno. My dvaja tu zaberáme len maličké miesto. Drobnučké. Chápeš, čo chcem povedať? Nesmieš sa vzdávať. Vieš, čo si myslím ja, Ajše? Život je tak strašne krátky, chápeš? Keď sa pozrieš na Zem z vesmíru, tak našich 60-70 rokov, celý ten život je možno len stotina sekundy. Myslím, že si to treba vážiť. Mhm. Priateľu, povedz vo vnútri, že prišiel Oskan Gulpinár. Nech ma tam poznajú, dobre? Mm-hmm. Ďakujem, pán. Vítajte, pán Oskan. Dobrý večer, Salih. Ako sa máš? Ďakujem, dobre, pane. Prosím, ukážem vám stôl. Dobre. Ďakujem pekne. Teba poznajú úplne všade. Sevinč, nehovorme o tom. Veď sú to miesta, kam stále chodím. Jasné, že ma poznajú. Máš pravdu. Chodíš von každý večer? Chodím. Čo mám robiť v tom dome? Rozprávať sa so stenami? Keď človek nemá rodinu, tak svetom blúdi ako samotár. Ďakujem ti, Salih. Prosím, pane.
Ktoré jedlo je tu dobré? Čo si dáme? Toto. To je pre mňa? Z Londýna. Pýtal som sa ťa, či niečo chceš, ale keď si nepovedala, kúpil som toto. Vyskúšaj. No tak. Vyskúšaj ho. Ďakujem pekne. Vyskúšaj. Ja odpadnem. Nádherný flakón. Úžasná vôňa. Aha. Je to novinka. Hovoril som ti o jednom mieste, ktoré je v Londýne veľmi známe. Hodinová väža? Bravo, hodinová väža. Keď stojíš oproti Big Benu, vľavo je obchod. Za tým obchodom zabočíš doprava a tam je malý obchodík. V tom obchodíku sú poklady, Sevinč, to sa nedá opísať. Vždy, keď tam prídem, som tam najmenej 3 hodiny. Jeho majiteľ sa volá Charles. Je číslo 1 v oblasti kozmetiky a parfúmov. Vie o nich všetko, aj prd. Oh, pardon. Chodievaš do Londýna často? Minimálne raz do mesiaca. Ó, to je naozaj často. Mávame tam schôdzky. Mojimi spoločníkmi sú anglickí podnikatelia. Centrála je vlastne tam. Dobre. Unavuje ma to, ale čo mám robiť? Je to predsa moja práca. Máš pravdu. Vždy, keď tam idem, zastavím sa v tom obchode. Poď sem, Charles, čo mi odporučíš tentokrát? Aj dnes som tam bol a kúpil som ti tento darček. Vošiel som do obchodu a stál tam Charles. Braček, Oska, niečo sa ťa opýtam. On ti hovorí braček? Nie, tak mi nehovorí. Ja len, aby si rozumela, tak som to zjednodušil. Mistr Oskan. Mistr Oskan. Máš v živote niekoho dôležitého? Počkaj, odkiaľ to ty môžeš vedieť, Charles. Ešte nikdy sa na niečo také neopýtal. Vravím. Dobre, mám, áno, niekoho mám. Povedal som, jeden človek je pre mňa dôležitý. A koho si myslel? Čo myslíš? Predsa teba. Kto iný by to mohol byť? Veď preto si teraz so mnou. A čo ti povedal Charles? Povedal, ak je to tak, tak potom tej dôležitej žene zober tento špeciálny darček. Je to mix jazmínu a ľalie. Úžasné spojenie. Áno, ľaliu som hneď spoznala. A je tam asi aj trochu fialky. Naozaj si spoznala fialku? Spoznala, lebo ju mám veľmi rada. Sevinč, milujem fialky. Dobre, dobre, som rád, že sa ti páči. Ďakujem pekne. Nemáš za čo. Chcete si objednať, pán Oskan? Ešte nevieme, Salih. Nevieme, či si už slečna Sevinč vybrala. Hm? Nie, zaoberala som sa parfumom, prepáčte. Urobíme to takto, Salih. Dnes večer sme v tvojich rukách. Prosím, vyber nám jedlo ty. Prekvap nás. Ako si želáte, pán Oskan. Bolo to veľmi ťažké, Sevinč. Ako čo? Byť bez teba. Čože? Bez teba to už nejde, Sevinč. Áno. Možno mi teraz povieš. Oskan, čo mi to hovoríš? Oskan, ešte je prískoro. Ešte nie som na to pripravená. A možno ma odmietneš, ale... Ja to už nechcem ďalej skrývať. Nemôžem to skrývať, Sevinč. Čo nechceš skrývať, Oskan? Ja som ti vôbec nerozumela. Naozaj si nerozumela. Sevinč. Ja som sa do teba zaľúbil. Nergis, neodchádzaj.
Nargis, neodchádzaj, otec, prosím. Otec, si v poriadku? Denis? Áno, ja som. Čo sa deje, synak? Rozprával si. Mal som sen. A čo som hovoril? To neviem. Nerozumel som. Denis, ty odchádzaš? Priniesla som čaj. Dajte si spolu, musím ísť. Kam ideš, synak? Zostaň tu. Otec, musím urobiť uzávierku. Odtiaľ pôjdem domov. A čo budeš robiť doma, synak? Si mladý, choď von. S Jansu si sa nerozprával však? A o čom mám s Jansu hovoriť? Braček Burhan, budem v kuchyni. Keď budeš niečo potrebovať, zavolaj ma. Dobre, Inži, ďakujem. Synak, sadaj. Počúvaj ma. Lásku nemožno brať na ľahkú váhu. Spáli človeku vnútro. Srdce mu úplne rozstaví. Prekonal si ťažké dni. Stratil si matku. Ale pozri, máš ešte otca. Nechcem, aby si sa pre lásku trápil. Chcem ťa vidieť šťastného, synak. Som v poriadku. Synak, je jasné, že to dievča ťa ľúbi. Skús sa s ňou trochu porozprávať, he? Možno sa to napraví. A ak nie, tak nie. Ale možno je šanca. Stojí to za to, ver mi. Neskúsiš to? Nechcem, aby si skončil ako jasinák. Tvoju mamu som miloval. Roky som opakoval jej meno. A vidíš, ako to všetko dopadlo. Stačí. Už na to nemyslím. Keby niečo, zavolaj mi. Dobre, synak. Keď budeš spokojný, budem rád. Už odchádzaš, Denis? Odchádzam, Inži. Keby niečo, zavolaj mi. Dobre, miláčik. A daj mi vedieť, keď bude chodiť. Dobre. Braček, stále Denisa nahováraš na to dievča. A čo potom? Čo ak ho jej rodina zasa zarmúti? Inži, myslíš si, že ja som nejaký pestún? Som jeho otec. Žijem už len pre neho. Ak ho zarmútia, budú ľutovať, že sa narodili, rozumieš? Môj syn bude mať tú, ktorú chce. Tak alebo onak. Pochopila si? Kto je to? Neviem, cárka. Počkaj, pozriem nie, sa. Nie, ja sa pozriem. Dilara Gurpinarová? Áno. Zatýkam vás za pokus o vraždu Džandan Sojluovej. Čo? Prosím? Odvete ju do auta. Počkajte, ja som nič neurobila. Kam to ideme? Nechajte ma, prosím. Pani, nerobte problémy. Poviete to na policajnej stanici, prosím. Zvláznili ste sa, mám dieťa, nemôžem ho tu nechať samé. Odvete ju. Džansu, môžeš mi povedať? Prosím vás, kam ju to vediete? Neboj sa, dobre, cerka, to je nejaké nedorozumenie. Postaraj sa o Alasa. Poďte, prosím. Mami. Mami! Džansu, zavolaj otcovi! Zavolaj otcovi! Mami! Nemôžem dovolať, prečo si vypnutý? Ozan, Ozan, zdvihni to. Volá Jansu. Pán doktor, ako je Džandan Sojluovej? Ste jej príbuzný? Áno, príbuzný. Som jej bratranec.
Operácia stále pokračuje. Guľka sa dostala do brušnej dutiny. Kolegovia sa ju snažia vytiahnuť. Stratila veľa krvi. Jej stav je kritický. Viac neviem. Ospravedlňte ma. Navršujem, páni. Dorovnávam. Zvyšujem. Dorovnávam. Pas. Dobre. Oh, robíte si zo mňa žarty. Čo mám robiť? Miláčik, neplač, prosím, neplač. Čo mám pre teba urobiť? Si hladný, zlatko moje? Vydrž, zlatičko. Hneď to bude. Veď ja ani neviem, ako sa to robí. Počúvaj ma. Lásku nemôžno brať na ľahkú váhu. Spáli človeku vnútro. Srdce mu úplne roztaví. Prekonal si ťažké dni. Je jasné, že to dievča ťa ľúbi. Skús sa s ňou trochu porozprávať. Možno sa to napraví. No ak nie, tak nie, ale možno je šanca. Stojí to za to, ver mi. Usmej sa trochu. No tak. Už ťa nikdy nezavrúť. Sľubujem ti. Miláčik, prosím, toto spapaj. Prosím, braček. Denis? Jansu, čo sa stalo? Denis, zatkli moju mamu. Čože? Hneď som u teba. Komisár, priviedli sme ju. Prosím. Dilara Gurpinarová však? Áno. Manželka Džihana Gurpinara však? Áno. O chvíľu vás odvediem na výsluch. Dovtedy počkajte tu. Môžem zavolať advokátovi, prosím. Isté. Ďakujem vám. Denis. Jansu. Denis, policajti mi odviedli mamu. Neviem, čo mám robiť. Šš, to bude dobré. Neplač. Dilara. Yildirim. Všetko vybavím, dobre? Ty sa upokoj, neboj sa. Dobrý deň, pán komisár. Som Yildirim Altun, advokát pani Dilary. Mohol by som pár minút hovoriť s mojou klientkou. Elif Zlatko. Prosím, komisár. Zoberte ich do jednotky, nech sa porozprávajú. Áno, pane. Ďakujem vám. Tu sa môžete porozprávať. O chvíľu prídu pani zobrať na výsluch. Ďakujeme. Džihan sa stále neozval.
Poslal som mu stovky odkazov, ale neozval sa. No nič, no nič. Dobre, Dilara, tak čo sa stalo? Obvinili ma z pokusu o vraždu Jandan. Dilara, Jandan dnes postrelili. Čo to hovoríš, Yildirim? Kedy? Kto to urobil? Neviem, neviem, nič neviem. Jediné, čo viem, je, že teraz je v nemocnici, operujú ju a je v kritickom stave. Ich verzia je taká, že vraj si dnes na obed išla k Jandan domov a vyhrážala si sa jej pištoľou. Je to pravda. Dilara, je to pravda. Volala som otcovi, volala som Ozanovi, volám detkovi, nikto mi nedvíha, s nikým sa nemôžem spojiť, čo mám robiť? Dobre, ja som tu, som s tebou. Dobre? No to, Jansu, to prejde. Neplač. Denis, prosím, mohol by si ma zaviesť do vily, prosím, zavez ma domov. Jasne, môžeme ísť, poď. Pobalím nejaké veci a pôjdeme. Kde si to zobrala? To je tajomstvo. Chcela som ťa prekvapiť. To si zobrala z tvojho bytu? Áno. Na zdravie. Na čo si pripijeme? Chcem ti niečo povedať. Ty si naozaj dobrá žena. Chcem sa ti poďakovať za všetko, čo prežívam. Keď som sa zobudil, nepozeral som na život s nádejou. S takou silou, s takým odhodlaním. Teraz, keď sa zobúdzam, pozerám na svet s radosťou. Ďakujem. To ja ti ďakujem. Je dobré. Každá láska je nový začiatok. Ako to myslíš? Myslím, že byť zaľúbený je nová motivácia. A krásna. Ten kretén ti stále volá? Ten, čo som ho u teba videl? V župane? Ty si žiarlivý. A ty nie si? Som žiarlivá. Vďaka tebe som začal znovu žiť. Ako to myslíš? Začal som od znovu. Cítim sa, ako keby som bol mladý. Skvelé. Skvelé, je to skvelé. Zabudol som, aké to je. Prisahám, zabudol som. Stále dookola stres a stres. Problémy. Veď som podnikateľ. Nesťažuj sa. Pani, nerozdávajte. Prepáčte, ale ja musím ísť. To nejde, brače Grahmy. Ešte sme neskončili. Ja viem, ale prišla mi veľmi dôležitá správa. Ospravedlňujem sa, vy pokračujte. Dobre sa bavte. Jansu, otec tu nie je. Nie, nie je. A detko, ani on? Ani on ešte neprišiel. Jansu, si v poriadku? Stalo sa niečo? Mohla by si dať spať Demira, prosím? Samozrejme, a kde je mama?
Ale... A ty tu čo hľadáš? Jansu, čo tu tento hľadá? Hazal, nemôžem sa tebou zapodievať. Prosím, prestaň, dobre? Denis, pôjdeme do obývačky, poď. Aká obývačka? Ako si sem tento dovoľuje prísť? O čom to tu hovoríš, čo? To si mám o teba pýtať povolenie, keď si sem niekoho privediem? Vypýtaš si povolenie, lebo toto je môj dom. Povedz mu, nech okamžite zmizne. Ako si dovoľuješ niekoho vyháňať z domu, Hazal? Čo to hovoríš? Nechaj ma, ako si dovoľuješ chytať ma, syn prostitútky! Čo si to povedal? Denis! Povedz to ešte raz! Dobre, upokoj sa! Čo si to dovoľuje? Napadol si ma v mojom dome, ja vám ešte ukážem! Obidvom vám ukážem! Denis, prepáč mi to, dobre, ospravedlňujem sa. Dobre, je nepodstatné. A ty čo tu hľadáš? Ha? Čo tu chceš? Čo to má znamenať, detko? Nemiešaj sa do toho. Detko, počúvaj ma. Prečo si mi nedvíhal telefón? Kde si bol? Volala som ti, volala som otcovi. Vieš, kde je teraz mama? Na policajnej stanici. Prečo je na policajnej stanici? Čo robí na policajnej stanici? Keby si mi bol zdvihol, nepozeral by si sa takto, detko. Vieš, čo by sa stalo, keby za mnou neprišiel Denis? Ostala by som v tom byte úplne sama aj s Demirom. Všetci myslíte len na seba. Čaká. Jansu, dcerka! Čo sa deje? Prepáč mi to. Nemusíš sa ospravedlňovať. Nič si neurobila. Akože nie. Akože nie. Ja som ťa doviedla do tohto blázinca. Už ich mám naozaj všetkých dosť. Namiesto toho, aby riešili podstatné veci. Jansu, nemyslí na nich. Dobre? Už ťa nikdy neopustím. Je jedno, čo hovoria. Tvoj detko, sestra. Nehovoria, čo chcú, neopustím ťa. Pozri, ty si veľmi silná. Mama ťa potrebuje, vieš to? Teraz sa upokoj a choď dnu. Povedz detkovi všetko. Dobre? Ďakujem ti, Denis. Ďakujem. Som rada, že ťa mám. Milujem ťa. Zajtra ti zavolám. Dobre? Tak už choď. Ako dlho poznáte Jandan Sojluovu? Neviem, ale už dlho. Je to moja stará priateľka. Bola a aj je našou rodinnou právničkou. A máte s Jandan Sojluovou nejaké nedorozumenia? Nie. Prečo ste išli do Ebitu? Ako som povedala, občas tam chodím na návštevu. Kde ste boli medzi 10. a 11. Doma. Mám malé dieťa, bola som s ním. Máte nejakého svedka, ktorý videl, že ste boli doma? Samozrejme, máme množstvo zamestnancov. Ak chcete, opýtajte sa ich. To je všetko, čo som chcel vedieť. Prosím, podpíšte výpoveď. Ďakujem. Môžeš to podpísať. Ospravedlňujte ma. Naozaj, Rahmi, posledné, čo viem, je, že ju operovali. Nič iné neviem. Myslím, že keby zomrela, vedel by som to. Dovolal si sa Jihanovi? Nie, nedovolal. Telefon má stále vypnutý. Kde je dealer? Výpoveď skončila. Teraz podpisuje papiere. A čo budeme robiť, dealerim? Čo hovoria? Rahmi musím zložiť. Práve ju vedú do cely. Detko. Odviedli ju do celi, dcerka. A čo? Čo znamená, že ju dali do celi? Neviem. Poď, detko, ideme za mamou. Ja to tu už nevydržím. Počkajte, aj ja tam chcem ty ísť. Ty ostaň doma, Hazal. Prečo tu mám ostať? Je to moja mama, mám väčšie právo ju vidieť. Právo? A kde si teda bola doteraz, ha? Prečo som s ňou bola ja? Poď, detko, ideme. Poďme, dcerka, poďme. Počkajte ma, ja idem. Idem a hotovo. Nie, ty ostaň tu, dcerka. Aj, ja provokuješ. Čo si povedala? Ale nie. Počúvaj, čo sa deje?
Ilderim, pomôž mi, ja tu nemôžem ostať. Dilara, upokoj sa, dobre? Pokoj. Prosím vás, mám jednu prosbu. Mohli by ste mojej klientke dať nejakú inú celu? Vybavím potrebné povolenia z prokuratúry. Máte tie povolenia so sebou? Nie, nemám, ale vybavím ich. V tom prípade nemôžem urobiť nič. Čo povie komisár, to platí. Dilara, prosím ťa, buď silná. Urobím všetko, čo bude v mojich silách, dobre? Dobre, ale rýchlo, prosím. Dostanem ťa odtiaľto, ako rýchlo sa bude dať. Prosím ťa, buď silná. Buď silná. Choď. Pani, choďte dnu. Dobre, už ide. Dilara, urobím, čo bude v mojich silách, sľubujem. Dostanem ťa odtiaľto, buď silná a na nič neodpovedaj. Dobre, ak ma odtiaľto nedostaneš, zomriem tu. Ja viem, len buď silná. S nikým sa nerozprávaj, nikomu neodpovedaj, dobre? Dobre. Prišla som za mamou, prečo? Mám si od teba pýtať povolenie? Stoj, nechaj ju, prosím ťa. Chce sa podlizovať mame, urobí veľkú show. Komisár vás zavolá hneď, ako bude mať čas. Dobre, ďakujem pekne. Ujo, Ildirim! Hazal, čo ty tu robíš, dievča? Ujo, Ildirim, odveď ma k mame, chcem vidieť moju mamu. Hazal moja, o tejto hodine ťa k mame nepustia. Prosím, upokoj sa trochu, dobre? Prečo ma za ňou nepustia? Ildirim. Vítaj, Rahmi. Zdravím ťa. Upokoj sa, dobre? Jansu, pozri, musím sa porozprávať s komisárom. Pokúsim sa všetko vybaviť, dobre? Dobre. Brače Grahmi, hovoril som s komisárom. Povolil nám 5 minút. Dobre, ale len 5 minút. Táto pani vás k nej zavedie. Ja vás počkám tu. Dobre, poďme, dievčatá. Poďme. Mami. Mamička. Mami, ako sa máš? Jansu, dcerka, čo tu vy robíte? Otec, prečo ste ich doviedli? Dcerka, čo som mal robiť? Mamička, neboj sa, dostaneme ťa odtiaľto čo najskôr, dobre? Len sa neboj, my sme stále s tebou. Ja sa nebojím, Hazal, nebojím. Vy sa nestrachujte. Neurobila som nič zlé, je to nedorozumenie. Jasné, že si neurobila, nám to nemusíš vysvetľovať. Mama, jasné, že si neurobila, my to vieme, neboj sa, prosím. Dobre, Jansu, ako sa má Demir, plaká? Neboj sa, mamička, o Demira sa dobre starám. Dala som mu papať a teraz sladko spinka. Mamička, netráp sa, ja sa o ňoho postaram, sľubujem. Dobre, otec, odveste dievčatá, prosím. Mami, prosím, chceme tu zostať, nevyháňaj nás, prosím. Jansu, porozprávame sa, neboj sa. Nemôžem sa s vami ale teraz rozprávať. Nechcem, aby ste ma takto videli. Prosím vás, choďte. Poďme, dievčatá. Mám vás veľmi rada. Poď, dievčatá. Choďte. Budeme tu spať? Myslím, že tu zamrzneme. Áno, zamrzneme. Ráno nás bude úplne všetko bolieť. Nech bolí. Tak teda dobre. Dobrú noc. Thank you.
Dobré ráno. Dobré ráno. Oh, všetko ma bolí. Aj mňa. Kiež by si bola fyzioterapeutka. Asi sa nepostavím. Pozri sa, ako vyzeráš. Myslíš si, že vyzeráš lepšie? Dobre, že si ma sem priviedla, láska. A ja som rada. Všetko bude dobré. Dúfajme. Vraciam sa do reality. Nechce sa mi. Otko, kde si? Mamu zatkli, prosím, zdvihni mi telefón. Čo sa stalo? Dilaru vraj včera zatkli. Prečo? Vidíš to, ani jeden deň nemám pokoj. Ani jeden. Čo mám teraz robiť? Mám pomôcť žene, ktorá mi dala ranu do chrbta? Musíš jej pomôcť, Gian. Dobre, tak ja idem. Ale čo ty? O mňa sa nestaraj. Radšej už choď. Dobre, zoženiem si taxík. Daj mi vedieť, dobre? Ocko! Cérka? Ocko, kde si bol? Celú noc som ti volala. Čo sa stalo? Cérka, viem. O všetkom som informovaný. Prosím, vysloboď mamu. Ona nič neurobila. Vôbec nič. Dobre, moja pekná. Zariadím to. Sľubujem. Neboj sa. Dobre, poď ku mne. Jandan. A kde som to? Kde tá Emine? Hm? Tú ženu naozaj postrelila pani Dilara? Ale prosím ťa, dievče, neblázni. To je určite nejaké nedorozumenie. Mm-hmm. Zober mi dieťa. Mám tašku a to všetko. No poď, synáčik, len poď. A prečo nejdeš so mnou? Čo? Zaparkuj niekam auto, uvidíš aj svoju dcéru, môže sa stretnúť s Jansu. Ženská, koľkokrát ti to mám povedať, musím ísť do servisu, klient čaká na svoje auto. Ako by bol klient guvernér, môže počkať 2 minúty. Sestra, mám prácu a musím ísť aj na súd. Dobre, fajn. Daj mi to dieťa, daj. Keby niečo, zavolaj mi. A čo by malo byť? Po akých súdoch sa to vláčiš? Buď ticho! Synáčik, synáčik! Povedz ockovi, pápa, ocko. Ale pristane ti to auto. Pozri sa na ocka, na ocka. Ahoj, braček. Synček. Pasuje, pasuje. Len nenabúraj. Pozri sa ešte aj trúby. Ó, prišli sme do vily, zlatko. Jansu? Jansu? Oh, Jansu moja, poď ku mne. Hneď ako som sa to dozvedela, bežala som sem. Strašne ma to mrzí, neterka. Teta, ako si sa to dozvedela? Otec mi to povedal. A on to vie odkiaľ? Ty si mu to nepovedala? Nie.
Ale halach. Tak mu to asi povedal Ozan. Nechala som mu 100 odkazov, ale neozval sa. Pán Džihan, čo sa vám to len stálo? Je to strašná tragédia. Ďakujem, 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 Kriman. Hneď, ako som si to dozvedela, prišla som. Nebojte sa, ja sa o váš dom postaram. Nemáte obavy, som tu. Dobre? Dobre, dobre, ďakujem. Prosím, ponáhľajte sa. Čo sa deje, Ildirim? Džihan, úprimne, nevyzerá to vôbec dobre. Novinári o tom nevedia? Nie, nie, neboj sa. Snažíme sa to utajiť. To by bola katastrofa, Ildirim. Máš pravdu. Už je tu. Mami! Mama! Hazal! Mami! Hazal! Mamička! Hazal! Mamička moja! Hazal, prosím! Mamička moja! Teta? Tetuška, máš sa dobre? Zblázním sa. Naozaj sa zblázním. Každú minútu. Máš sa dobre? Áno, mám sa dobre. Najkrajšia moja. Pozri, ty si koruna našej rodiny. Keby sa ti niečo stalo... Nič sa mi nestane. Mám sa dobre. Som ako bomba. Dobre, tento týždeň pôjdeme na kontrolu a dám ti urobiť vyšetrenie. Ach nie, Harun. To stačilo. Už to preháňaš. Nehnevaj sa, len sa o teba bojím. Neboj sa o mňa, dieťa moje. Prečo na mňa myslíš? Myslí na seba, staraj sa o svoju prácu. Moja práca počká. Chcem, aby si sa mala dobre. Nepreháňaj to. Si šašo, veľký šašo. Prosím, Sevinč. Pani Mahide, musím vám povedať niečo veľmi dôležité. A čo je také dôležité? Ja idem. Počkaj. Keby ste vedeli, čo sa tu deje. Čo sa deje, Sevinč? Hovor. Zatkli pani Dilaru. Je vo väzení. Čo? Prečo ju zatkli? Vraj chcela zavraždiť rodinu právničku. Včera večer ju odviedli. Mala som dovolenku, dozvedela som sa všetko až dnes. Džandal, spýtaj sa. Myslíš Džandal? Áno. Všetci išli teraz na súd. Sevinč! Sevinč, kde si, dievča? Hľadám ťa celé hodiny. Čo sa deje, Kerimán? Čo chceš? Kde je Džan Hašmetov Cumel? A odkiaľ mám vedieť, kde je Džan Hašmetov Cumel? Dievča, ty nie si opatrovateľka? Čo si ty to za opatrovateľku? Kam si položila Džan Hašmetov Cumel? Neustále zamíňaš Cumle tých dvoch detí. Učila si sa v škole aj niečo o hygiene? Hovorím, že neviem, kde ten Cumel je. Ak nevidíš, tak práve telefonujem. Aha, takže telefón je dôležitejší ako Cumel dieťaťa. Ako by si hovorila s nejakým pánom kráľom. Však ja ti ukážem, dievča. Nehnevajte sa, pani Mahide, ale... Mám tu jednu maniačku. Kto je to? Kerimán. Jansunina teta. Ak si pamätáte, bola tu aj keď ste sem prišli. Kto je Džan Hašmet, o ktorom hovorila? Jej synovec. Je to brat Jansu. Niekedy sem chodia, má tu svoje veci. Koľko rokov má ten Džan Hašmet? Je ešte malý. Jeden dvojročný. Prečo sa pýtate? Zlož, dievča, už zlož. Teta, čo si to urobila? Teta, čo si to len urobila? Čo si to urobila? To je koniec, koniec.
Máte svedka? Zavolajte svedka Ozana Gurpinara. Ozan? Ozan bude svedčiť? Neviem, dcérka, povedal, zavolajte svedka Ozana Gurpinara. Slovenské znenie vyrobilo štúdio Magic Voice.